Toto je náš projekt s názvom Uchopovací vozík. Na jeho stavbu sme použili Nesha Inventors Kit, 2 mikrobity a ovládač DF Robot. Tu je náš projekt po postavení podľa návodu. DF Robot je ovládač, ktorý má joystick, 7 programovateľných tlačidiel a vibračný motor. Takže vysvetlenie nášho programu, čo sa týka vysielača je, že najprv si nastavíme rádiovú skupinu na 176 a nastavíme piny od P13 po P16 na pull-up. Následne v nekonečnej slúčke zisťujeme, aké tlačidlo sa stlačí a následne pošleme určitý príkaz do príjimača, ukážeme danú ikonku a následne ju zmažeme. Potom máme taktiež kód aj pre príjimač. Nastavíme rádiovú skupinu na 176 a nastavíme dlaň na zavretú. Potom následne v funkcii pri prijatí správy, mena a hodnoty zisťujeme, aký príkaz sme získali. Podľa toho zobrazíme presne rovnakú ikonku a vykonáme sekvenciu úloh, ktoré sú vopred definované. Ďakujeme za pozornosť.